Som odkusol, ti hovorím, 6, ale vieš. Tam ten malé mi povypaloval a nič, ale už potom... Som odkusil. Čo, poď si dať zo mňa video. To teraz nahrávaš, hej? Nej. Tu aby Tomáš sa videl. Poď, tu ma trošku potoč s Ivom. Na pamiatku, Ivo. Tu ma to... Koľko si bral aj túto kameru vyjebanú. Nechce sa točiť. Podľa mňa, počúvaj, Ivo a Tomáš by sa mali spolu natočiť. Maroš má z toho najväčšiu radosť. medzi nás, Ivo a Tomáš spolu. Ísť do pizdy. Ísť do pizdy. Teraz tu tak, jak sme. Tomáš, poď ku nám. O do piči, do Spravte piči. taký gniavo. Nie, tož mám morebo ti zebe, puri. Ty kokos. Pitbull. Aj som nestiel bol točiť, bolo na teba. Ja zdieľam. Hej, ja pozerám vedej. Čo najebali si bolu? A čo ma tu točí? Na čo ma tu točí do pičky?